Už. Ivanov prvý a posledný let. To je ťažké, to sa mu dobre pribral. Ešte si to rozmyslí. Keď to príde až taký dobré, ne? Nevadí. Nemôže to byť zase extrémne. Lebo vtedy bude tupý na ovládacie. Je, no tak padne. Je tam? Je v zábere? Nebude sa najväčšia sranda, čo len príde. Budeš mediálne známy. Čo to je na Facebook? Pravdepodobne áno. Dám ti potom like, Ivan. Ale musíš pekne havarovať. Musíš. Čo ti to tak bzúči? Aha. Jeho natáčaj, čo to Jaj. jak oné s mikrofónom. Dobrý deň, svoje pocity. Ale kúka. Ale to je trochu. Sem to musíš hodiť. Proti vetru. Hodím ti to. Skús, ale ja neviem, či to udržím vôbec. Pozri, ten vietor. No ale ja to neudržím v tomto vetre ináč. Prečo? Preto stočky, že to bude rýchle. To by ti to stačilo. Nemôže sa bátam pridať plný metrik. Sranda? Strašná. Mám z toho show. Na plné teraz pri štarte? No treba, lebo Ivan má takú schopnosť, že to hodí, už by to letelo a on to vtedy stiahne dole. Letadla, má byť plný duchu. To robíš, čo ne? Ivan, ty si to privolal. Prosím ťa, len mu volá, čo neodfákli. Však ale mal ho vedľa oka, vieš, a ty začneš vrtať z vrtulu. Už aj tak poloslepý a ešte aj oné. Jak Harry Potter bude mať jazvy po ksichte. Tam tu je taký hotel, tuto hore. Tam potom chlapcov ubytujeme, keď to pokazia. Tam sa ubytuje Ivan sám, keď to pokazí. No, vidím. Si videl ten zaspal na novine? Zaspal na novine. Videl, aký bol tlačený? No, ja som si všimla. Ešte veter, kúkri, ne? Není! No teraz si ho zase privolal ten veter. Toť jedno, V takomto vetre nebudeme lízať. chce vzlietnúť zo strechy. Vetor za to nestojí. Ja som vyskúšať, jak takým vystúžený trubie, ako mám. Však dones svoje, ja si ho vyskúšam, to svoje není problém, však ja som tiež taký silný, keby to nebolo moje, neboj sa. Však už si bol taký silný s dvomi, čo neboli tvoje. Už si ho vystúhoval, ne? Tými kremíkovými s uhlíkovými. To sú tí kríže. No chlapci, celú pamäť mu miniem. A ešte furt neletí. Dobre, no teda, Však ho nevidím. dobrý. Ja neviem, kde je na tom telefóne. Neletilo. Jak mi letí tu na ruky, jak sa mi trápil, keby som nestačil aspoň 3 roky. No už to ty natáčaj, nevidím ani mikrofón. A keď budeš chcieť havarovať, tak blízko. Psycho, neser ho. Víš, aký nemusí byť teraz vynervovaný. Ja si myslím, že keby si ten plyn trochu stáhol, tak by sa ti to ukludnilo. Ideš na plný, čo?
Bo len to bolo fakt moc divoké na plný knedel furt. Budem pristávať. No dobre.